Ahojte, chcem vás všetkých pozdraviť a v tomto videu vám chcem dnes, v tomto krátkom videu sa chcem s vami podeliť, respektíve vám povedať o tom, čo je to nová sociálna sieť od Instagramu. Tak ako vždy, skoro v každom videu vás chcem na začiatok poprosiť o like, komentár, zdieľanie na tomto YouTubeovom kanáli, pretože vďaka tomu, keď toto urobíte, tak tento YouTubeový algoritmus ukáže toto video viacerým a tak spolu pomôžeme viacerým ľuďom. Moje meno je Milan Vaško, som online mentor a expert na sociálne siete. V tomto videu sa chcem s vami podeliť o také základné informácie, čo je to Threads, alebo po slovensky vlákna, alebo nová sociálna sieť od Instagramu. Takže táto aplikácia je zhruba 5-6 mesiacov už spustená, fungovala doteraz v Amerike, kadetade po svete, ale v rámci Európy to stále bolo bloknuté, bolo to zablokované a v rámci Slovenska to nefungovalo. Funguje to pár dní, myslím si, že nejaké 4 dní, zhruba 3-4 dní. A túto aplikáciu vytvoril Instagram, respektíve vytvoril ju tým Instagramu, pretože je úzko spojená s Instagramom. Veľmi rýchlo sa na ňu dokážete dostať tak, ako vidíte tu, napríklad na mojom profile. Keď kliknete tam pod tú fotku, pod ten text v tom bio, v tom profile ten popis, na to zavináč Milan Vaško oficiál, tak automaticky vás to presmeruje na Threads. Táto nová sociálna sieť je určená primárne pre zdieľanie textových príspevkov, je to niečo také ako tzv. Tie tweety, respektíve bývalý Twitter. Väčšinou sa tam píše a o chvíľočku v tomto videu sa dozviete, čo všetko tam môžete robiť. Tak treba povedať, že je to samozrejme konkurent, ide o priameho konkurenta sociálnej siete X. No a pokiaľ to používate, tak určite začnite ma sledovať, nájdete ma tam na adrese threads.net/Milan Vaško oficiál. To najrýchlejšia rastúca platforma z kategórie sociálne médiá všetkých čias, pretože za 5 dní oslovila viacej ako 100 miliónov používateľov. Samozrejme je treba povedať, že niektorí z nich sú tam, niektorí odišli, niektorí proste ďalej fungujú, snažia sa. Niektorí čakajú alebo vyčkávame, že ako to vlastne bude. A tak ako som hovoril, teda je prepojený s Instagramom a nesie jeho vizuálne znaky, to znamená, že veľmi je to podobné Instagramu, aj keď teda je to viac sa to podobá na sociálnu sieť X, bývalý Twitter, pretože sa to zakladá na texte, nie na videách a nie na obrázkoch. Čo je veľmi dôležité, aby ste si na tejto novej platforme mohli vytvoriť vlastný profil, musíte mať zriadený účet na Instagrame, to je podmienené. Práve prostredníctvom tohto účtu sa následne môžete prihlásiť do Threads. V Threads môžete lajkovať, komentovať, zdieľať, upravovať svoje príspevky, citovať, písať tam tie tzv. Tie city alebo tweety, alebo neviem ako by som to povedal, vyhľadávať pomocou kľúčových slov alebo označovať témy. Každý príspevok môžete prezdieľať do svojich príbehov aj na Instagram, čo je super, a takisto aj na sociálnu sieť X. Používanie tejto aplikácie je naozaj veľmi intuitívne a veľmi jednoduché. Príspevky, čo je veľmi dôležitá vec, to znamená, že príspevky môžu mať 500 znakov a môžu obsahovať odkazy, môžu obsahovať fotografie a môžu obsahovať videá, samozrejme maximálne dlhé 5 minút. A na to, čo je zaujímavé, že na to, aby ste sledovali, čo sa deje na sociálnej sieti, tak vôbec nemusíte mať tam vytvorený účet. Threads môžete používať aj bez profilu. Táto aplikácia vám umožní prehliadať obsah, účty, zdieľať obsah prostredníctvom kopírovania odkazov alebo nahlasovať či ignorovať obsah na Threads. Ale čo je veľmi dôležité, pozor, bez prihlásenia, pokiaľ tam nebudeš mať vytvorený účet, nemôžete vytvárať príspevky ani interagovať s obsahom. O tom sa píše na oficiálnom blogu na Instagrame. Potom ďalšia vec, ktorá je taká dosť dôležitá, že každý používateľ Instagramu, ktorý má menej ako 16 rokov, respektíve 18, bude mať po pripojení sa k Threads predvolený súkromný profil. Podobne ako to funguje na Instagrame pri tom type profilu, budete vy sami schvaľovať žiadosti od používateľov, ktorí vás chcú sledovať. No a možno teraz sa pýtate, že prečo vlastne vôbec vznikla takáto sociálna sieť. Nie je toho už veľa, nie je tu všetko možné, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, LinkedIn, Snapchat, neviem čo všetko, TikTok, neviem čo všetko možné. Dá sa povedať, že necelý rok potom, čo Elon Musk prevzal Twitter, ktorý neskôr premenoval,
čiže z toho modrého vtáčika z Twitteru na X, také čierne, to ste si určite všimli, a vykonal v aplikácii niekoľko takých zmien. Mark Zuckerberg sa chopil novej príležitosti a spoločnosť Meta, ktoré vlastne šéfuje, vytvorila úplne novú sieť Threads. Takže môžeme povedať, že vlastne je to priamy konkurent so sociálnou sieťou X, ktorá po odkúpení Elonom Muskom zaznamenala väčší pokles používateľov. Možno predpokladajú, že veľa tých používateľov, ktorí odtiaľ odišli, sa prepoja alebo pripoja sa hlavne teda do novej sociálnej siete, do Threads. Elon Musk začal zavádzať nové pravidlá, to určite viete, niektorí to kritizovali, ako napríklad zrušenie starých pravidel moderovania obsahu, úpravy algoritmu, ukazoval tomu, komu to chcel ukazovať. Ono, viete, keď niekto je majiteľ, tak môže ťahať za tie opraty a to je tá obrovská výhoda. Ja to vždy hovorím aj v tom online biznise, že keď robíš svoj online biznis, tak ty si ťaháš tie opraty a ty môžeš rozhodovať, že toto áno, toto nie. No pokiaľ si niekde zamestnaný, tak musíš jednoducho počúvať tých svojich nadriadených. No a takisto tam potom urobil také veci, že tam prišlo k obmedzeniu počtu tweetov, ktoré je možné zobraziť. Zaviedol limit 600 príspevkov denne, lebo tí Twittery, ako ja si pamätám, keď som bola v Amerike, to oni tak veľmi rýchlo tweetujú niekoľkokrát za deň. To nie je tak, ako sa dáva príspevok na Instagram, že jedenkrát za deň, tak tu proste oni niekedy do nemoty tweetujú. No, takže toto je tak v skratke, čo som vám chcel povedať v tomto videu o novej sociálnej sieti platformy Threads. Aplikáciu si klasicky môžete stiahnuť aj cez web www.threads.net. K dispozícii takisto ju nájdete taký ten zavináč, to čierne, to logo, ja vám to tu niekde ukážem v tom videu. Môžete si to stiahnuť cez App Store alebo Google Play. No a ak ste členom už Threads, tak môžete zanechať like, komentár či odber na mojom profile na Threads. Samozrejme budem veľmi rád, pokiaľ dáte like, komentár aj na tomto videu. Pokiaľ ste ešte neklikli na odoberať, tak kliknite, pretože aj tento do konca roka a ešte aj budúci rok sa budem snažiť, respektíve budúci rok sa budem snažiť ešte oveľa viacej dávať takéto videá, ktoré pomôžu viacerým ľuďom v tom, aby čo najskôr začali svoju prezentáciu online, aby začali jednoducho generovať príjem, zarábať aj vďaka svojmu produktu, vďaka svojmu online biznisu. Veľmi sa teším na vás na všetkých, pozdravujem vás, prajem krásne predvianočné obdobie a prajem veľa úspechov. Na záver, aby som nezabudol, všetci tí, ktorí máte záujem, kliknite tu dolu pod tým videom, si tam rozkliknite ten popis a máte tam PDF-ko, také kratučké PDF-ko, ktoré som pre vás vytvoril. Špeciálne to bolo iba pre členov skupiny Do Online, takže tí, čo ste vo facebookovej skupine uzavretej Do Online, tí už viete, už ste si to mohli prečítať, pozrieť toto, čo som povedal, aj toto PDF-ko už dávno máte. Tí, ktorí nemáte, smola, lebo ste tam neboli, ale môžete si ho prevziať tu. A na záver, čo chcem povedať, ak ste tak neurobili, tak určite kliknite tam niekde na to tlačítko, pridaj sa do facebookovej skupiny Do Online, je to zadarmo. Pozor, veľmi dôležitá vec, veľmi veľa žiadostí tam jednoducho musíme neodsúhlasiť, pretože sú tam jasné podmienky. Veľmi krátke 3 otázky. Áno, nie je prvá otázka, druhá otázka a tretia otázka, veľmi dôležitá. Zanechať tam svoj e-mail, kde práve takéto PDF-ka, takéto novinky, videa vždy dostanete medzi prvými, takže prosím vás, nezabudnite zanechať tam ten e-mail. Na základe týchto odpovedí 3 otázok a teda aj toho zanechania e-mailu bude vaše členstvo schválené. Teším sa na vás a prajem krásny čas.